Ty si bol som bol vypýtaný, no? Ako, tam sa dalo chodiť na víkendy alebo v dlhšie sviatky ku rodine, takže to sa využilo, takže neviem úplne, čo tam mali oni, nebol som pri ozdobovaní. Prišiel so 4 eurami, zdravím vo spolok, ako sa máme, Propetíček, dobrý večer, príjemný večer, dúfam, že máš proste, ako dúfam, že odpočívaš, ďakujeme veľmi pekne za pozdrav. Ktorý prišiel s 2 eurami, šťastné a veselé prajem v Hajpči, pozdravujeme do Prahy a rád ťa zase vidím, čo ťa potešilo. Vidieť starého známeho, ďakujem, ďakujem, že si sa zastavil, veselé Vianoce je vám všetkým. A skús sa snažiť proste ako byť tým človekom, čo ju buduje, čo jej pomáha. Takže hej. A jednoznačne mrzí ma, že si mala také narušené Vianoce. Ja som najinteligentnejší človek na svete, proste ako 10 rokov pred celým svetom, to vôbec nie. Určite už teraz niekto na tom pracuje, ale je zvláštne, že to tu ešte nemáme a to je tá divná vec. Myša, prestaň sa do mňa navážať.